Takže ahoj, ja som Marty, zdravím vás u druhého dielu na mod Herobrine. Pardon. Problém bol jeden, nespavnoval sa tak ako som chcel, takže som to updateol na verziu 1.6.4, to znamená, že už by to malo šlapať ako by malo a to sa dozvieme hneď, tam mám postavený totem, ale nemám ho zapálený, takže idem si ešte negram asi, no jasné, takto. Čiže ja si zoberiem teraz ešte 2. Tak ja spravím ešte jednu vec, ja si rýchlo vykraftím ešte pickaxe, hej, ale prv si spravím takto. Obrním sa, aby ma ten smrad nedostal. Uvidíme, či to ale vôbec pomôže, ale malo by. A teraz si spravím ešte pickaxe. A mám rovno takto, tak super. A ešte sekeru. Fajn. Ale keď mi ostal, to si ešte vymením. Inak zvuk už by mal byť normálny, ja som po sebe to video pozeral a zvuk tam bol o niečo, alebo respektíve hlasnejší. Takže ja si to tu ešte pre istotu, tuto mám dobre nastavené, toto si stiším, ale zvuky si chcem dať trošku hlasnejšie. Lebo že vraj bude niečo aj počuť, tak som zvedavý. No fajn, na lopatu už nemám, tu mám 10 steakov, 5 si zoberiem, ešte toto si dám vypiecť. A teba. Tak fajn. Postupne samozrejme budem akože farmiť, budem aj takéto veci robiť, jedno s druhým. Super, vy ešte poďte sem, ja si tuto poberiem papať, ešte kým totem nesvíci. Lebo potom už neviem, ako to bude, ale podľa toho, čo som si všimol, čo som si čítal, tak by sa od 1.6.4 mal spavnovať viac a to sa presvedčíme hneď teraz. Samozrejme, ja si to musím spraviť na chvíľku totok. Tu si vyskačem hore, no to by mohlo asi aj stačiť. A už niečo tam tresklo, super, takže... Oh shit! Oh shit! On ma kam portol? Tak ja sa tu trepem s barákom a on ma odportuje úplne niekam preč. A, kúsok som. Dobre. Nič som nepovedal, takže vyskačím len túto horu. Ešte, že tu je tá minimapka. Mám nejaký frame drop troška. Alebo sa mi to iba vidí. Nie som si istý. Ale je to vidno proste hneď od prvého momentu, že naozaj sa tu spavnuje. Takže, prepáčte, to je môj zvyk F3. Takže úplne som zvedavý a teším sa z toho, čo to bude. Predsa len už by bolo dobré v tomto druhom dieli teda, aby sa tu spavnoval, super, tam už vidím totem. A môj baráčik by mal byť týmto smerom, tu. No. Heja, chlapče, nehaj ma tak, hej, prosím, hej. Normálne. Hej. Mizni. Bože, mám tak blbý pocit. Stromčok som skácal a mám pár... Ježiši Kriste! To ako vážne budem teraz takto hrať? Veď to sa nebude dať hrať. Čo kurence? Ešte sa vypečte. Ja som chcel ešte volať čo spraviť, ale nepamätám si čo som... No super. Už nám zapadá aj slunco. A vidíte, úplne to začína proste. Ja si zoberiem... Ja potrebujem cobblestone. Už viem čo som chcel. Chcel som cobblestone. Veľa cobblestoneu. Neviem na čo veľa, ale potrebujem... Vypaj preč! No. Ako zase to... Keď sa bude spavnovať až takto často, tak to nebude až také moc, ale... Fú, párkrát som sa naplašil jak pán, to musím uznať. Ale ja som mal meč, on mi ho čorkol, on mi čorkol meč. To je smrad. Už halo, už sa bude dať spať? Super. No, vyspíme sa. Že haj mrazík. Ešte ma pozdravil slušne, jak sa patrí. Dobre, takže noc sme v pohode prečkali. Mali by sa tu diať aj nočné mory, či jak by som to nazval? Podľa toho som to usúdil, lebo... Ježiši Kriste. Ono je to také, ježimaria, dosť také nepríjemné, akože, creeper, like me, bam, ty tiež odíď, a on prečo na 4 rany až, ja, dám torčku aj sem, ale vidíte, spavnuje sa riadne, dosť veľký spawn rate mu nastavili od tej 1.6.4 na tomto mode, takže, super no. Uvidíme, či sa bude veľa spavnať. A teraz neviem, či to je kvôli tomu, že som dosť blízko k tomu totému, alebo nie. Ale myslím, že ak je to nastavené takto, tak asi to bude všade sa takto spavnovať. Inak fakt zase pardon za to, že aj tento druhý diel je taký kopací. Lenže
Haló? Chcel som inak givenúť z itemov aj jukebox, ale preto to si Ty vole! Viete čo to je hrať večer, ešte keď som doma sám? Fuj. Vypaj slepica! Ty vole, sa nevie dať hrať. Ona nemá oči. Ale vypadlo mi oko z nej. neviem či je, ale vypadlo. Ukáž, keď sa to napapnem, a to je Spider Eye, to mi dá šoky. Super. Dám si vypiec teraz ironík pekne, ešte potrebujem, nech mám oné. Nech si dorobím, koľko tam je ironu? 8, 100 by mi mohli byť. Ale hýbaj už. On nejde ani hitnúť. Ale skoro som si nakakal do gati. Tak nebudem klamať, hej, zase o tom je ten mod, aby som sa troška bál. Ale branch mining, Ježiši Kriste! Oni mi zase vyhodili oné, aha. Aspoň vidíte, že si nerobím srandu, normálne až sa potím. Vypadni, nezdrama toľko, heja. On mi čorkne veci. Ako toto vidím na veľmi blbý oni. Na veľmi krátke veci, ako. Lebo tuto sa dejú. Aha, mám ich naspäť. Aha, tak oni mi len akože zmiznú na chvíľku. Have you seen the hero brain? Dobre, spievať vám nebudem. A chcel som tak troška odľahčiť atmosféru. Idem pozrieť, či popadali saplingy, mimochodom. Úplne som riadne dobre na lade, tak to bude snáď aj tak dobre vyzerať. Nevidel som ešte minulý diel, ako je na tom, takže neviem sa k tomu vyjadriť, teda respektíve nemám ešte sa k čomu, ale myslím, že dneska alebo kedy zajtra by som ho mohol akože čeknúť. Mimochodom zakladám si stránku webovú, takže určite ju dám do popisku videa. Budem rád, keď sa potom na ňu pozrete. A nespavnuje sa zase až tak často, ale v tých intervaloch skoro stále. Slepky. Hej, on to čo je lag, či čo mám normálne lagy, alebo čo? Lagy na single playery, to som ešte nevidel toto. Mimochodom neviem, či by som sem, ja som si chcel nainštalovať Trikapitátor, ale... Vypadni! To koľko ich je? Aha, on ide hitnúť, zabil som oného. Zabil som dvakrát Herobraina. Ale z neho dropuje iba oný. Rotom Flash. Ale inak vidíte, že je to aj tu napísané. Why do you hide? Vypadni! Ježiši Kriste. Ježiš! To koľko vás tu je? No tak aspoň vidíte, že sa tu dejú fakt srandy a už som si asi aj nasral do gati, tak prepačte, ale ako toto je celkom alright, I'll come back, OK man, pohode, ale už by si mohol zomrieť. Ne. On ma zabije. Nehaj ma. Vyspal som sa v tom dobre. Ako ja neviem, čo teraz mám robiť, lebo keď ma takto bude zabíjať, tak to bude fakt sa zasrandu, no. Hej, a mne chýba ešte čestka. Hýbaj. Hýbaj do žiti. Aha, diameč. Dva diameče. Tak toto ma potešilo, no? Nebudem vám klamať. 2 diamečiky dropli z Herobraina. Super. Ale môžeme si povedať, aha, čestka. Yes. Pavučík, aj ty poď. Kytičku nepotrebujem, si myslím, asi aj. Neviem, čím... Ježiši Maria! V baraku sa mi spavnuj, ty panák. Tu si vyložím veci. Toto je fakt akože diel iba o tom, že či sa bude spavnovať, alebo nebude sa spavnovať, ale tak sami vidíte, že sa... Dobrý deň, prišli ste na kavičku. Neprosíte si niečo iné. No nič, ja si spravím... jasné, už viem, čo som to chcel urobiť. Tu je zbytočné zatvárať dvere, takže ja si spravím ešte styky a torčky. Takto. A zoberiem si ešte, to je veľa. Tak. Mám pár základných vecí, ako toto, že mi dropol z neho diameč, to je ako dosť pozitívum, no. Dobre, nestúpajme na tú čestku, ju teraz potrebujem. Čiže ja si tu spravím takto ešte jednu double. Tak double si nespravím, ale tu si dám semok. Mám, super. Tak, a sem si budem dávať tieto dropy z neho. 48 torčiek. Chcem prísť aj na noc, ja chcem vidieť, či sa dejú aj
Jasné, zhadzuj ma dole, ty debil. Chcem vidieť, či sa aj budú diať, akože keď budem v Minecrafte spať, že či mi tu bude niečo akoby padať, alebo respektíve či sa budú diať tie nočné mory, to ma dosť zaujíma. Len ma prosím ťa už neportni niekde preč a neber mi hlavne veci, lebo chcem si nakopkať trošku želieska a nemám v pláne sa tu potom s tebou to. Ale zabil som Herobrina, takže som na seba hrdý. Ale toto bol hnedý poplach jednoznačne, akože, bez srandy. Pokiaľ na tom videjku boli pozitívne ohlasy, tak vám veľmi pekne ďakujem. Nepozeral som to, takže vám neviem povedať, či boli alebo nie. Každopádne, ak boli, tak budem rád, keď ma podporíte. Naozaj sa snažím, môžete vidieť, že aj tá kvalita videa není až taká špatná. Napríklad vydávam v HD, takže fakt treba. Naozaj by som vás poprosil o to, aby ste ma vlastne povzbudili a naozaj ma to bude baviť a proste budem rád robiť tie videjka pre vás, keď uvidím, že naozaj sa z toho tešíte, respektíve, že vás to baví. To som pekný slogan povedal, normálne. Haló? Teraz sa zase nespavnuje a za to tento debilko tu stojí. Nehetuj ma, počkaj, to bol asi skeleton. Don't use planetminecraft.com. Prečo nejde trafiť? Chápete to? Aha. A tak on nemôže trafiť mňa. Tak čau. No. Zaujímavé, že ho nejde trafiť. Pozrieme sa do vedľajšej jaskyne. Tam je ďalší skeleton, super. Tak luk by sa mi dosť hodil. Čo je tu dole? Tam nechcem ešte ísť. Ježiši Maria, to je asi ten istý. Dobre, dobre, bracho. Ty vole, čo je? Čo je? On ma drží, on ma drží! Slepice! Slepice útočí. Ježiši Maria, to je veľa skeletonov, fuck. Tak vidíte, ako to funguje tento mod. Super, už ide zasiahnuť. Kosť. Takže od updateu jedna. Ale bracho. Ale bracho. Nie. Watch your back. Jesus. No jasné, podpáleš aj mňa, ty debil. Joj, chlapče. My sa nebudeme mať rádi, veru. Veru nie. S tebou. Prečo máš biele oči? Škoda, že to nie je Optifine. On má biele oči, on nemal by mať červené? Teraz nechcem ten totem akože zhasínať ani nič, ale... Tam vyrastol zaujímavý strom. Ježiš, to je creeper strom. Neviem, on by mal mať asi biele oči, červené oči a nie biele. Ale tak spavnuje sa tu stále. A to ako... Bracho. No fajn. A to z nejak zombika, keby zabíjam. Ale... Nemusíš mi to tu podpalovať. Ja neviem, či vám to mám aj čítať vôbec. Listen to Led Zeppelin. No dúfam, že nebude copyright, že som to prečítal. Vypaj, nestojím na piecke. Ja chcem vypakať ďalšiu. Tak, dobre, no tak by som to tam hodil všetko, okej. Dobre, ale jedná sa o to, že základ by bol, hej. Papanie je. Spravím si tu určite potom aj farmičku, a to budem robiť asi poza kameru. Vypadni. Au. Nejdeme si to všímať. Nejdeme si to všímať, jasné, lebo sem treba vypustiť 2500 slepic. Ale kúkajte na to. Normálne, čo si jak? Čo si jak, sliepka? Čo si jak? Čo si? Vypájam prdele. Enrage. Fakt, enrage ako bracho. Bracho, toto mi... Čo robíš už? Have you seen a hero brain? Give it up. Herobrinis, originalis Herobrinis. No ja si to teda popravdzujem na spak. Takto. Tak. No dobre, tak torčky asi nechcem, nie? Čo si jak? Takto, super. No ideme dnu, už konečne začína noc, takže som vedavý, či sa nám budú diať nejaké hlúposti, alebo nebudú. Nič. Divné. Prosím. Noč is merit? What? Zaujímavé. Ako mňa nezaujíma, že noč is merit, ako mne je to jedno, že si niekoho zobral alebo niečo podobné.
Tu si spravím ešte bodky. A ešte, jasné, tak toto nepotrebujem, tak takto. Fajn. Kde mi tu zase horí? Bracho! Aha. Huste ty? Kde si ma to zase postavil? Už by mi mali brať menej. Huste ty, bracho, huste. Ale mám iron dvere. Počkaj, ja chcem tú lavu ako nejak zastaviť, lebo ono by sa mi dosť hodila. Tie pumpkiny sa mi hodia, ja si z toho spravím aspoň svetelka. Čiže Herobrine mi ešte príde pomôcť, no tak to je od neho zlaté. A vytekáš aj z tejto strany? Nie. Super. Fajn, tu máme nejaké mose cobblestony. Aha, tá lava je tu. By si tiež nemusela. Ježiš, no bože, ježiš! No zhor! Dík za torčky, bráško. A toto si tu nechám ako... Si robí srandu, že zomrem. Veď stojím na snehu, tak sa v ňom vyvalaj. Fajn, ako ľudia, nehnevajte sa za to, že tu budem v kuse umierať, ale sami vidíte, jak to je. Dobre, skoro full oblečenie by bolo. Chýba mi... Tak. Chýba mi ešte... Čo mi chýba? 1, 2, 4. A ešte mi chýbajú boty. Naozaj sú tu není? No nič, tak obecne ďalšie dve železa. Vlastne tak čo, si chcem spraviť ešte krompač, takže... To si sem... tak sem si to nedám, tak takto si to dám. Poď ešte, pumpkin. Jack Lantern, by sa to malo asi tak volať. Brácho! Ako dosť bolo rozkošné. A pôjdeme trošku pozrieť hlbšie do nejakých, nie mineov, ale no proste nižšie trošku kúsek. Takže ja si to spravím ešte ten kromp. A ideme tam jesť. Už by som vedel, čo by som zabudol. Fajn, zoberiem si 4 kužence. Neviem, či sa spavne na Peaceful, ale keby sa spavnoval na Peaceful, tak by som to hrával asi aj na tom. Čau, creepre! Klepy, klepy, klep. Dík za bloky. Dobre, pôjdeme hlbšie. Tak to vyplýtvam veľmi rýchlo jesť. To je v prdeli toto. Počujem ma sem, bracho. Nechaj ma chvíľu. Ale zaujímavé, zábavný diel mi príde už len v tom, že sa tu nervačím. A proste v kuse má tu ten Herobrine. Toto bol creeper. To človek spozná na prvú ranu. Takže... Aspoň chvíľku mám plný ony. Plný health. Health bar sa tomu hovorí? Alebo tak voľako? Have you seen the Herobrine? Uberiem si vecičky nejaké. Dneska to bude len o 5 minútiek dielik, aby bolo jasné. Dobre, idem pozrieť trošku ďalej. Toto nemám rád. Bracho! Aha. Tak aby som si to mohol spraviť niekde... Čím sa robí ten waypoint? Cečkom. Cesta. Aby som sa vysúmadal z toho potom. Ja, je jasné. Lebo jednu jedinú vec, čo zabudnem spraviť, je lopata. Tu není nič už? Škoda. Tak fajn, takže ten waypoint by som... Waypoint a cesta... Dáme off. Tak. Inak ak ste videli ten waypoint totem, tak to bolo z predošlej hry, čo som hral chvíľku. Skúšal som, či ten totem funguje a fungoval, tak preto som sa rozhodol dneska natočiť ďalší diel. Ale toto by mohla byť celkom úspešná séria, keby
keď budete super fanúšikovia a podporíte ma v mojej tvorbe. Ja budem naozaj rád za to. Moc by som sa z toho tešil, ako fakt. Musím si tú vodu nejako zastaviť, lebo to je úplne mega vadné. Ja to teda nemám v duše rád, toto. Fajn, časovač mi tu zapípal. Takže, my sa vrátime nazad. Chcem svoje veci späť. Herobrine mi pokradol. Jasné, prečo ne? Neviem, či je toto pridané úmyselne do toho modu, ale budiš. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám ľúbilo, budem rád za vašu podporu vo forme lajku alebo odberu, po prípade zdieľania. Pokiaľ máte nejaké otázky alebo čokoľvek iné, určite mi nezabudnite napísať, či to bude pod video, či to bude na stránku Facebooku, ja vám určite odpoviem. A vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa pekne.